Leto v Kultúrparku spravilo deťom opäť do obedie o niečo krajšie a zaujímavejšie. Predstavenie s názvom Clown hudobníkom oslovilo hlavne tých najmenších divákov situačným humorom. Teáter Komika dokáže zahrať toto predstavenie dokonca aj v neverbálnej forme. Ako hovorí môj kamarát, netreba deti podceňovať. A je to pravdou, my ich nepodceňujeme a práve to gesto, mimika sú dôležitým na to, aby si utvárali svet fantázie toho neverbálneho, nehovoreného a tak sa im otvára ešte väčší obzor fantázie. Prišli sme, lebo deťom sa veľmi páčia tieto vystúpenia v Kultúrparku. Je tu veľmi pekné prostredie, príjemne, hej, takto cez leto, keď je teplúčko. Ideálne, určite prídeme aj na ďalšie podujatia, ktoré tu budú. Clown Adino prekvapil zábavnými kúskami aj žonglovaním. Detský smiech bol jednoznačne veľkou odmenou za jeho predstavenie. Čo robil Šašo? Hádzal gúčky do vzduchu. Čo sa ti páčilo najviac? Ako trúbil na trúbke. Mne sa najviac páčilo, že jak sme na konci mohli sa odfotiť a ešte dozadu sa nejaké deti mohli pozrieť. Deti, rodičia aj starí rodičia sa spoločne pozreli na klauna, ktorý svojim príbehom nielenže zabával, ale aj zapájal celé publikum do predstavenia. Nielen malí aj veľkí diváci majú interakciu. Mnohokrát, keď zoberiete tú mamičku, tak sa naozaj tak zbúra určite také tabu medzi javiskom a hľadiskom. Detka to vycítia a sú potom aj smelšie. Veľmi sa mi páčila tá komunikácia medzi Šašom a deťmi. Veľmi dobre s nimi spolupracoval, ako si ich vybral z hľadiska, učil ich rytmus a tak ďalej. Takže veľmi zabavné a poučné. Aj syn bol taký aktívny a zapájal sa do všetkého, čo ten klaun v podstate chcel od tých detí, aj tlieskať a tak ďalej. Takže celkovo to predstavenie hodnotíme pozitívne a veľmi sa nám to páčilo aj rodičom, aj deťom. Z Kultúrparku Klaudia Poprocká, Telke.